Často to používam na brainstorming. A môže to určite tomu človeku ublížiť. Skôr si myslím, že nám to zefektívne našu prácu. AI celkovo, keď ju používame práve pri tých kreatívnych činnostiach ako pri písaní, nás môže oberať o určitú kreativitu alebo vôbec aj tú motiváciu niečo robiť. Už aj tým, že si tam dávame skontrolovať gramatiku, už je to si myslím, že už aj to by sme mali robiť sami. Zároveň často to používam na brainstorming a ideáciu. Ja si myslím, že to sú také základné činnosti, ktoré by sme stále mali akoby vykonávať sami. Ja to vidím na sebe, že často namiesto klasického Google ja už idem priamo na ten ChatGPT a už proste nie som ani ochotná tam niekedy vyhľadávať tie informácie, kontrolovať tie zdroje. A keď idem teda na ten ChatGPT, tak viem, že je to také ľahšie spracovateľné pre mňa, ale zase neviem sa dostať k tým zdrojom. A už mi to pomaly tak prestáva vadiť. Myslím si, že nás môžu obrať o nejakú kreativitu a rozmýšľanie, lebo napríklad poznám ľudí, ktorí to využívajú že na každom momente, na každej báze a môže to určite tomu človeku ublížiť. Nemám pocit, že ma ChatGPT alebo AI oberá o kreativitu alebo nejaké zmýšľanie, nakoľko ja vždy dám nejaký ten prompt a ja si ho potom už upravím, ten výstup, na základe toho, čo ja potrebujem a je v tom započítaná tá moja kreativita, že ako ten prompt viem napísať a potom s ním ďalej pracovať. Nemyslím si, že nás to robí hlúpejšími, skôr si myslím, že nám to zefektívne našu prácu a náš život. Áno, stávame sa trošku nezávislí, ale spoliehame sa na umelú inteligenciu v tejto časti, no to neznamená, že to musí byť niečo zlé, pokiaľ stále vieme byť my sami o sebe kreatívni a spraviť si nejaké sessions bez toho alebo nejaké dni ako detox od umelej inteligencie v rámci práce alebo osobného života. Nemyslím si, že ma to nejako uberá o kreativitu alebo kapacitu rozmýšľania, lebo nepoužívam to tak často, že by to malo nejako spôsobovať takéto veci. Z časti si myslím, že nás oberá o myslenie a kreativitu, pretože sama som to na sebe cítila, keď som ho začala vo väčšom používať v promptoch, vymyslí mi 10 niečoho, vymyslí mi nejakú vetu, preformuluj mi to, vymyslí mi text a ja som na sebe cítila, že proste už sa mi do toho nechce a že v tomto trošku upadám. Keď napríklad robím program pre deti a potrebujem nejaké aktivity a mám presne daný čas a neviem si, už sa mi nechce hľadať v tej pamäti, čo všetko som robila, že dajme tomu na 30 minút, tak mu proste dám, že potrebujem aktivitu na 30 minút o tejto téme a proste dám mu, že daj mi aspoň takých 10, že si môžem vybrať a presne takto som vlastne zlenivela trošku.